V tutoriáli si ukážeme, ako zmenšovať obrázok v prostredí Adobe Photoshopu. A zmenšíme si Adobe Photoshop, jeho pracovné prostredie do menšieho okna. Klikneme do priečinka s obrázkom, ktorý chceme upraviť a zmenšiť. Obrázok v tomto prípade, ako chlapík poletuje popri západných Tatrách, si pozrieme prostredníctvom stlačenia pravého tlačítka myši jeho vlastnosti. Obrázok má 2,17 MB, pri podrobnostiach nám ukáže, že jeho veľkosť je výška 1728, ktorá nás bude zaujímať. Nám bude stačiť výška 550 pixelov. Je to fotené fotoaparátom Panasonic. No a tu sú tiež zase tie rozmery 2,17 MB, čo je teda v prostredí internetu pomerne veľa. Stačí to zredukovať pod 300 KB. Obrázok si posunieme uchopením ľavého tlačítka myši do prostredia Adobe Photoshopu. Ponúklo nám, či vypustiť, môže byť. Zväčšíme si pracovné prostredie, ale obrázok je maličký. Takže na klávesnici s tlačením Ctrl a znamienka plus, ktoré držíme súbežne, sa nám obrázok zväčšuje. Poprípadne, ako chceme zmenšiť, tak Ctrl a mínus. Klikneme si obraz, veľkosť obrazu. Zaškrtnuté musíme mať proporcie, aby sa obrázok nedeformoval. A z výšky 1728 ubereme na povedzme 550 do 600 by to mohlo byť. A dáme si OK. A ukladáme súbor. Určite neuložiť, ako uložilo by nám to ako projekt Adobe Photoshopu, ale my sa zameriame na uložiť pre web. Stlačíme si túto možnosť. Zase je tu ponuka formátov. Ak by sme to uložili v PNG 24, tak obrázok by bol kvalitný, ale z 2,17 MB by sme mali 4 MB, čo nechceme. Pri PNG 8 tam sme obmedzení, máme iba 256 farieb k dispozícii a to je zase príliš málo. Čiže keby som to stlačil, tak hneď vidíme, že ako by sa tam obrázok naozaj zdeformoval, čo sa farieb týka. JPEG je na takýto prípad najvhodnejší. Kvalita, môžeme si ju regulovať od 100 po 5, lenže keby som stlačil 100, tak obrázok bude mať 453 KB. Pod 50 ten obrázok už bude vyzerať na nič, ale tých 50 to je tak akurát. Zmenší sa počet farieb z 82 miliónov na polovicu. Trošku sa mierne urobia pixely, ale moc to nevidno, akože pri tomto rozmere. Tie by bolo vidno, až keby som stlačil Ctrl a pluskom si budem zväčšovať obrázok. Tak tu vidím, že naozaj ak som zo 100 ubral na 50, trochu sa to zapixelovalo, ale nie tak, aby to bolo vidno voľným okom pri nezväčšenom rozmere. Ak by som dal kvalitu na 2, tak to už tie pixely by boli výrazné. Ak pri zmenšení stlačím Ctrl mínus spolu, sa nám obrázok zmenší. A tuto už vidno, už tá kvalita, co dáme Ctrl a zase plus, tá kvalita není až taká ideálna. Samozrejme, že keď nahrávam film, tak samotný program, ktorý to ukladá do AVI, redukuje počet farieb, takže ten obrázok vy vidíte podstatne skreslenejší, čo sa farieb týka, ako ja. Ale vravím, stačí na 50 a kvalita bude veľmi solidná.
pri 44 KB to je úplne ako v pohodičke, lebo 2,17 MB to je dosť. A dáme si to ako keď nastavíme, že progresívny, aby bol obrázok, to znamená, že sa bude browserom načítavať postupne z hora nadol. Ak by sme túto možnosť vylúčili, tak on sa najprv načíta, potom sa zobrazí úplne z fleku hneď. Dáme si ho uložiť, no ale nakoľko tento obrázok si nechceme ako prepísať, tak si tu vytvoríme napríklad M-ko, akože menší, dáme uložiť, no a porovnávame oba. Tu vidíme, že nám vyskočila veľkosť 46,2 a na tomto nám vyskočilo 2,17 MB, čo je dosť. Keď si ich porovnáme, to je ten väčší a toto je menší, čo na web aj stačí. Ak by som zväčšil, tak farebne sa to trošku líši, ale nik si to nevšimne, kto bude browsovať po webe. Ďakujem vám za pozornosť.